Hallo, tak vás zdravím. Pozrite, 10 Kurzgeschichten, to je 10 krátkych príbehov, krátke Geschichten, príbehov. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá, hej, teda v reále, táto moja knižočka, 80 stranová, hej, je akože dosť teda veľká. Pozri, ein neues Zuhause. Buď čítam, alebo počúvam, tu si viem naskenovať QR-kódik, alebo si tu normálne pustím audio. A najlepšie je, že počúvam s pusteným audiom a sledujem text. Príklad, akože teraz, hej, idem čítať. Anna und Markus sind ein junges Paar. Anna ist schwanger und sie wollen ein Haus kaufen. Sie treffen den Makler. Er sagt, dass die Nachbarn nett sind und dass das Viertel ruhig ist. Anna und Markus sind begeistert und wollen hier ihre Familie gründen. Takže teraz si pozriem trošku ten odstavček, buď si to vypočujem a prečítam celé, to teraz nejdem robiť, to si môžete potom vy, ale ukážem ti ďalej, pozri. Tuto máme Leseverstehen, či sme pochopili buď čítaný, alebo teda aj text z audia. Príklad, prvá otázočka, warum wollen Anna und Markus ein Haus kaufen? Warum? Keď ešte nepoznám slovíčko to schwanger, toto je ten dôvod, Anna ist schwanger, und sie wollen ein Haus kaufen. Tuto si to nájdem v tej vete. Pozri, toto schwanger nie každý ovláda. A teraz, keď sa pozriem za článok, tak si ho nájdem tu. Schwanger, tehotná. Aha, preto chcú kúpiť dom, lebo je Anna tehotná, veď to dáva zmysel, hej, asi bývajú v nejakom byte, ja neviem, kde u rodičov. Jednoducho, Anna ist schwanger. A takto, keď sa budete hrať s tými odpovediami, otázkami, tak sa jednoducho tie slovíčka naučíte. A už teraz vieme, že je Anna tehotná, potrebujú si založiť rodinu, zase si pozriem nejaké slovíčka k tomu. Hej, takže buď si to robím priamo takto z textu, alebo si tie slovíčka najprv pozriem vzadu za príbehom, aby som už trošku viac vedela podľa toho, na akej ste úrovni. To ja už totiž to neviem. Čiže buď ovládam, povedzme, aspoň polovicu, alebo sa to idem učiť. A tým, že si idem čítať ďalej krásne, tuto niekto vykúka z okna, nejaká stará pani, sie sagt, ich hoffe, das Baby weint nicht nachts, nach 10 Uhr ist Nachtruhe. Veľmi nepríjemné, hej, dúfa, že dieťa nebude v noci plakať. Vieme, ako to je s bábetkami a upozorňuje, že po 10. hodine už je nočný kľud. No tak uvidíme, čo sa z toho celého vyvinie. Takže takýmto spôsobom sa môžete naozaj na základe príbehov naučiť rôznu slovnú zásobu a hneď aj vidíte, ako to tu je všetko usporiadané, poukladané v tých vetách. Dobre, also ich sag's nur tschüss und viel Spaß beim Lesen und Hören.